stojíme pri druhom sériovom elektromobile značky Hyundai, čo je elektrická Kona. A toto je auto, ktoré začneme predávať na Slovensku v druhej polovici roka. Čím je zaujímavá, je to vlastne prvé auto s karosériou typu SUV, ktoré je čisto elektromobil. A najsilnejšia verzia bude mať dojazd takmer 500 km, čo už zásadne si myslím bude prelamovať nastavenie myšlienkové zákazníkov, že s tým autom sa ďaleko dojsť nedá. A Hyundai je dneska technologicky na čele vývoja ekologických vozidiel, lebo okrem klasických baterkových vozidiel Hyundai dnes už sériovo vyrába aj vozidlo s palivovými článkami Nexo. A to je auto, ktoré sa dá vodíkom natankovať za 3 minúty a má dojazd vyše 600 km. A ja som teraz cez víkend zažil najvzdialenejšie tankovanie vodíka, keď sme spolu s kolegom boli služobne v Spojených štátoch v Kalifornii a jemu zavolala manželka, ktorá na jeho služobnom vozidle s palivovými článkami potrebovala natankovať. Tankovanie samozrejme cez aplikáciu. Kolega otvoril aplikáciu, hovorí, nájdi mi najbližšiu stanicu. Aplikácia povedala 8843 km odtiaľto. Jeho manželka stála na pumpe, tak on cez aplikáciu vlastne odomkol stojan a umožnil natankovanie vodíka a za 3 minúty bolo na vzdialenosť 8843 km hotovo a jeho manželka vyrazila na Hyundai s palivovými článkami na ďalších 650 km na svoju chatu v Norsku.